Ahojte. Takže vás pozdravujeme z rybníka Petence. No a teraz začíname rybačku, lebo som tu aj ja. No takže ideme podkrmiť a ukážem vám, ako podkrmuje Štefan. Nám povedz, čo pripravuješ? Tak, základom krmenia je samozrejme kukurica, ktorá bola už asi mesiac namačaná vo vode, nech zapácha fajne. Smrdí to aj tyfus. Spolu sme tu dali zbytky krmenia sypkého, čo sme mali. Tu vo vedre ešte nechávame na druhú varku. Plus režem tu nejaké boilies, lebo kukuricu rýchlo zažerú, keď tam nabehnú ryby. A ukážeš nám, ako aj ideš na loďke? Samozrejme, ukážem vám aj, ako mám naviazané. Sú tam nejaké rizika? Na loďke? Áno. Nie sú. Po prípade, že sa zahrajem na Titanic. Pustíš mi nejakú tú pesničku. Vidím, že máš nejakého skvelého barbera. Ako sa volá tvoj barber? Janik Tuning, jedine. Tomu ver. Dobre, nedaj to viac, zbytočne. A vieš nám povedať, čo je to modré? Toto modré je tiež krmenie. Sípke. Robíme taký mix. Samozrejme, toto pôjde zakrmiť Janikovi aj Gejzovi. A ja si urobím druhý mix. Dávame pozor na prsty. Nevadí, lekárničky je z 2 u aute, takže pohodka. A ako máš v pláne dnes chytiť rybu? Už dneska som chytil jesetera, ktorý Pekne, má pekne. okolo 5-6 kg. Nie, tu celé dáme už. To je celé už. A tam sú ešte celé. Možno aj striky. No povedz, čo si nám tam dal? Ešte som vám pridal, kde to je? Kde som to dal? Aha. Od SBS melasa s prichuťou čili a čučorietka. Nech to pekne zatraktívni a nech priláka čo najviac ľudí. Ľudí, hej? Ľudí, ryby. Krmenie vyzerá takto. Je to krásne voňavé. To je smrdiace. Ideme si umyť ruky a ideme si pripraviť svoje. Môžeš nám aj ukázať, ako umývaš ruky? Poď. Takže takto umývaš ruky, hej? Aha. Umýte, môžeme ísť ďalej. Tam už kolega ide zakrmovať. Áno. Idem si zakarmiť tam ku krakom, hej? Ku krakom. A si ponametujem. Ako sa cítiš v Titaniku? Nereaguje. Čo sa tu pripravuje? Oheň. Ideme robiť oheň. OK. Vám žimno, chlapi? No tak, kus. Ale nie, to nič hrozom, tak iba. Len, že by neprišla taká divá šívňa. A pokoj. Podobne sa nám oheň podarilo robiť na prvýkrát. Uvidíme, či to chytne, alebo nie. Aké máš Gejza pocity? Vynikajúce. Takže túto chatku sme si rezervovali už pred týždňom, ale ideme vám ukázať. Zapal svetlo. Máš tam takéto lampašik, hej? No a tu je posteľ. A čo sa schováva tu na? A radiátor. Ohrev, hej? Áno. OK. No a si spokojný? Áno, áno. OK. Takže aktuálne Gejza povedz dáva. Čakáš na rybu? No, čakáme na kapra. OK. Takže som počul, že Gejza má záber. Tak ideme sa na to pozrieť. Ako? Co Gejza? Nejaký záber? OK. Počúvaj. Kolega zistil, že stan sa nemôže zatvoriť. Tu je jeho ubytovanie. Takýto stan. Ale teraz
asi budeme sa presúvať do našej chatky, lebo nedajú sa zatvoriť dverka a vonku je aj zima. Takže presúvame sa. Tu na už kolega to pripravuje, nakoľko tam nemohol spať. Bola vonku zima, stan sa nedal zatvoriť, tak tu nás sme sa presunuli. Ale tu je teplo. Takže aký je stav? Takže dobrý. A pravdepodobne je na čiku ryba. Nie si istý. A nie. Puští väžne. To znamená, Že ryba je vydžubaná. Nie vydžubaná, ale je na čiku a chodí sa hore dolu. Že chodíš a naje sa. Hej, ale máme polené pastievky. Dobre, však je tak vysršie na to, lebo aj tak ideme do bývaku. Takže aktuálne nedávno sme stali. Števo, pozdrav! No a tu sa nám už pripravujú raňajky. Tu nás spojili, že sa pripravujú raňajky. Takže potom sa pozveme. The city I'm from is covered with federals that'll make your crew run, your crew run. It's next to come, dum diddy dum.